Vítajte pri ďalšom kvíze so Scottosom. Dnes tu bude kvíz The Walking Dead. Level 1. Aké jedlo uvaril Negan v Rickovom dome? Hergot, to ale voní. Špagety. Ako sa volalo Ezekielove zviera? Můžeš jít blíž, Nabilo. Mně to tak stačí. Bola to šíva. Kto zabil Spencera? Cože? Ne, já nechci. Negan. A bolo to nožom do žalúdka. Ako sa volal Aaronov partner? Erik. Level 2. Čo robil Daryl predtým, ako začali zombici? Tupoune! Poď semka! Nič. Nikdy nebol zamestnaný. Kto zastrelil Karla, Rickovho syna? On sám. Koho smrť zlomila Morgana tak, že začal znovu zabíjať? Lauro, co kdybys mu řekla to, co mně? Smrť Benjamina. Level 3. Ako sa nazývala vodkyňa komunity smetiarov? Jadis alebo Ann. Čo alebo kto je Sylvia? Hlídejte obchodní cestu, kdyby tu chtěl projet někdo jiný. Je to označenie pre stádo. Sylvia se rozrostla o další 2 stáda. Aký nápis napísala Maggie na truhlu od Simona, keď do nej v Hilltope vložili telo? Máme 38 ďalších. Stiahnite sa. Alebo we have 38 more. Stand down. Za každú správnu odpoveď máte 1 bod. Napíšte mi do komentáru, koľko bodov ste získali. Či vôbec niekto z vás dal všetkých 10.